poď. Poď a rozbehni se, Fed. Akože nám má nejaké úľavy na trati, čo sa týka tých prekážok. No a som rád, že táto disciplína alebo táto súťaž má aj medzinárodné zastúpenie. Veľmi sa tomu tešíme, a sme radi, že teda aj z Veľkej Moravy sa sem súťažiaci dostali. Tam je to trošku rozšírenejšie. Poď. Čo sa týka týchto súťaží. Daj tomu! Takisto ako žena nebude vyslobodzovať 60-kilovú figurínu, ale vyslobodí v podstate dieťa, respektíve bábku. Neprekazuje tú ťažkú pneumatiku. No a myslím, že ani tú prekážku neprelieza. Poď. Daj tomu! Poď. 40 ako u mužov. Daj tomu! Poď. Poď. Musí stáť. Kači, dávaj, poď. Musí odkiaľ? Hej? Musí odkiaľ? Od Setiana. Zábonku. Poď. Poď.